Všetko to začalo veľmi pradávno. Keď som prvýkrát videl Trona, myslel som ten film, že tento ešte nevyšiel. Pritom to som ešte nebol na svete. Ďakujem. Mohol som mať vtedy asi 6-7 rokov, ale jak som videl sama film na jazdne na tej motorke, tak mi bolo hneď jasné, čo potrebujem do môjho života. Keby bolo niečo, čo sa ti dá tvoj a milióny hviezd. Bol raz jeden hustý les a v ňom býva veľký pes. Podali ho, čo je po Česko hneď. Smuk. Hom na sakou odkusával im za vtákov. A Agatka. Guys, máme Agatku. Bro, are you Agatha Christie? Yes. Takže sa február 2025 idem si po papiere na vyplnenie prihlášky. Vybral som si A2, lebo A1 je malinká, a Ačko od 24 rokov, alebo o dvojročnej skúsenosti A2. Idem k doktorovi, čo ma ide skontrolovať, či som vôbec schopný žiť, a potom prichádzam rovno aj s peniazmi, lebo v tom čase všetko hneď začalo zdražovať. Asi začiatkom marca mi začala teória. Kde bol problém, že sa teória odohrávala v tom čase, keď som mal školu, čiže ja som ani za Boha sa nedokázal dostať z Popradu späť do Spišskej, aby som si dokázal prejsť teóriu. Čiže jediný spôsob, ako som mohol absolvovať teóriu, bolo ju robiť cez internet. Čiže super. A potom začiatkom apríla mi už konečne začali jazdy. Pri jazdách vám poviem iba také tie jediné body, ktoré som si zapamätal z týchto jazd, lebo v jednoduchosti to bolo, že sme krúžili po meste na motorke, takže iba vypichnem, keď sa niečo stalo počas tej jazdy. Prvá jazda. Zatlač. Okay. Áno, mám to pustiť. Už mám? Aha, dobre. Prvá vec, čo som hneď pocítil, bolo, že ten plyn bol extrémne citlivý. Ale inak to bolo v pohode. Tu som si pokružil po cvičisku a hneď sme išli do mesta, kde som si našiel hneď prvého kamaráta, ktorý mi zakýval. Druhá jazda. Motorka mi zdochla 3-krát predtým, než sme sa pohli. Očakával som, že mi pán inštruktor donesie bicykel a povie, že dneska na tomto. Ale keď sme tak išli do mesta. Tretia jazda. Nič sa nestalo. Štvrtá jazda. Kým som čakal na inštruktora, kým sa vráti z predošlej jeho jazdy, tak som zobral Robina na cvičisko, kde som mu ukázal krásne motorečku. Máš ponorného žiaka, ktorý bude dosť nesmiešný. A to je úplne všetko z tejto jazdy. Piatá jazda. Kamera mi krešla počas natáčania, a to ešte predtým, ako sme sa stihli dostať vôbec z cvičiska. Šiestá jazda. Som krásne šiel s autičkom, už tým bližšie, než by som mal, a takmer sa mi podarilo prejsť niečo, čo už bolo dávno mŕtvé, na ceste. Siedma jazda. To bola moja posledná jazda pred tým, ako som mal skúšky. Išlo to bez problémov, až na to, že na jednej križovatke som nepustil spojku a zričal som, keď som sa snažil pohnúť. A konečne po tých všetkých jazdách som si vyskúšal cvičisko a naučil sa ho, lebo doteraz mi ho nikto neukázal. Máme tu skúšky. Ivka z autoškoly mi zavolala. Mám pre teba skúšky. Máš to ísť zapísať? Áno, mám. Tak si píš. Pondelok písomné skúšky a v piatok jazda s policajtom. Akože v pondelok a piatok. Čo robiť medzi tým? Takže taká veľká pauza. Takže krásne prídem na písomné skúšky, stanem za počítač a začnem sa pýtať, na čo som to vlastne dal. Úplne bez problémov a bez stresov som klikol odovzdať a dalo mi to 96 bodov. Čiže celý natešený som prišiel domov a čakám na piatoček. Piatok. Dojdem ráno na cvičisko a čakáme na policajt. Príde policajt a vyberá sa, kto ide prvý. Som to ja. Takže úplne rozklopaný vo stresoch. Prechádzam cvičisko ešte aj rýchlo, lebo som to chcel mať čím skôr za sebou. Keď som prešiel celé to cvičisko, čo vlastne spočívalo iba, že sme museli tú motorečku potlačiť, nasadnúť na ňu, rozbehnúť sa, zaradiť rýchlo do dvojky, spraviť iba jednu otočku, postaviť sa ku kuželkám, zastaviť sa, spraviť slalom, potom prejsť medzi dvoma kladami a potom spraviť veľkú osmičku okolo dvoch kužel a vrátiť sa na začiatok a bez toho, aby sme položili nohu na zem. Keď som došiel s cvičiskom a dával som si dole helmu, tak som si uvedomil, že ja som si zabudol zapnúť. Tým pánom som počkal, kým všetci dorobili cvičisko a išiel sa na jazdu do mesta. Ale toto už bolo na pohodu, lebo inštruktor sedí za mnou, musí držať volant kvôli bezpečnosti, takže tam nie je vôbec čo by sa mohlo pokašľať. Pravili sme taký obyčajný okruh okolo našeho mesta, vrátili sme sa do autoškoly. Hotovo, prešiel som. Koncom
školského roka som začal chodiť do školy na motorke a celé leto som si využil na cestách, keď som mal môj voľný čas. Ale stále sám, lebo pán Robin ešte nemá vodičák, ale proste aj takí ľudia existujú a nemôžeme ich súdiť. Ešte menšie info, pre tých, ktorí mali otázky. Takže mám Kawasaki Ninja 250R, moja najdlhšia jazda bola zo Spišskej do Žiaru a za jeden deň som najviac najazdil 443 km. Nemám žiadnu výstroj, používam iba helmu a rukavice. Keď jazdím v mojom okolí, tak berem úplne hociaké oblečenie, ale keď idem na dlhšie prechádzky, tak už mám normálne nohavice, pevnejšie a koženku. Najviac užívam jazdu v noci, aj keď vidím, že nič. Moja vysnívaná motorka je Ducati Panigale V4S. Neviem, jak sa číta, neriešim to, ale proste najviac ľúbim Ducati práve kvôli tomu Turonovi. Tam mal typek proste Ducati motorku, tak som si povedal, že ja chcem Ducati. Takže potom, keď som si spravil vodičák, tak som sa len pozeral, že aké Ducati sú pekné, aké by som chcel, na aký štýl a vybral som si tú Panigale V4S. Čiže keď máte tak navyše niekde obličku alebo nejaký iný orgán, ktorý sa dá predať takto krásne, prosím vás, napíšte mi a pošlite mi ju. Je tam ten odberík, je to zadarmo. Delím toto video s tvojimi kamarátmi, je tam ten like, keď už sme pri tom a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Bye bye!